Neodmysliteľnou súčasťou Dní mesta Považskej Bystrice je aj oceňovanie osobností, ľudí, ktorých životná cesta je taká, že dokázali naše mesto zviditeľniť, dokázali u nás zvýšiť zamestnanosť, či sa podielali na zlepšení kultúrneho a spoločenského života. Aj tento rok, podobne ako v minulých rokoch, sa vybrali naozajstné osobnosti a som veľmi rád, že sme sa s nimi mohli stretnúť, že môžeme im vyjadriť svoje uznanie a že im môžeme takéto ocenenie udeliť. Tento rok bolo ocenených 12 osobností, ktoré sa svojimi skutkami zaslúžili o rozvoj Považskej Bystrice. Jedným z nich bol doktor Branislav Brežný za prácu v občianskom združení Klub sklerózy Multiplex v Považskej Bystrici, ktorý bol založený pred viac ako 22 rokmi, za prácu v skautskom oddiele a v zdravotníctve. Čo hovoríte na ocenenie, ktoré ste dostal? Je veľkou cťou, že primátora mesto Považská Bystrica ocenili doterajší môj život v Považskej Bystrici. Snaď jednak pretože mám životné jubileum 60 rokov a jednak pretože odchádzam do dôchodku. Síce predčasného, ale mám pocit, že už v tom ďalšom by som sa chcel venovať rodine a ďalším aktivitám, ktoré sú teda mimopracovné, respektíve čo sa týka klubu sklerózy Multiplex a Slovenskému zväzu. Ocenený bol i diakon Jozef Cahel za nezištnú pomoc blížnym a chorým ľuďom, o ktorých sa celý život s láskou a rád staral. Samozrejme, že som veľmi vďačný za toto ocenenie. Ako som už aj pred chvíľou spomenul, je to prvé ocenenie v mojom živote. Veľmi si to považujem. Ale z toho duchovného pohľadu som smutný, pretože všetky zásluhy už boli odmenené a ja tam na tom druhom svete nebudem mať zásluhy. Povedia, však už si svoje odmenu dostal. Ale inak, samozrejme, z toho pohľadu svetského si to veľmi vážim. Jedným z ocenených boli spolok Imricha Weinera Kráľa, ktorého členovia sa podieľali na zhotovení pamätníka pri príležitosti 100. narodenia tohto rodáka. My sme to dostali za spolok Imricha Weinera Kráľa a je to pre nás veľká podsta, že mesto si na nás spomenulo, za čo mestu a primátorovi veľmi pekne ďakujeme. Zásluhu na poli rozvoja priemyslu a nových pracovných miest v Považskej Bystrici mal nepochybne predseda predstavenstva a generálny riaditeľ spoločnosti PSL Štefan Blaško. Samozrejme, že to ocenenie poteší, pretože keď som sem prišiel v roku 1971 do Považskej Bystrice ako študent priemyslovky, tak som netušil, že celú profesnú kariéru svoju prežijem v Považskej Bystrici. Poznal som tu veľa schopných, šikovných ľudí, múdrych ľudí, mám tu veľa priateľov a vôbec som v tom čase si ani len nepomyslel na to, že by som mohol niekedy dostať ocenenie za nejaké zásluhy, ktoré som tu priniesol. Takže veľmi si to vážim a ďakujem mestu za ocenenie. Zásluhy za podporu športu, ale aj za podporu zamestnanosti a priemyslu v Považskej Bystrici mal konateľ spoločnosti INC Slovakia Jaroslav Ďurkovský. Určite ma to troška prekvapilo, ako som už pánovi primátorovi hovoril, zdá sa mi to troška zavčasu z môjho pohľadu, ale v každom prípade je to veľké morálne ocenenie a naozaj si to skutočne veľmi vážim. V športe sa človek naučí prekonávať prekážky, ťažkosti a v živote potom môže tieto vlastnosti akoby využiť. Ja hovorím vždycky, že ten basketbal, ktorému som sa venoval a atletike, mi dal viac, ako mu ja dávam, že ja len vlastne vraciam časť toho, čo som si z toho športu zobral. Lenka Bituníková, televízia Považie.